Ahojte, tak by som vám chcel predstaviť toto HT od slovenského výrobcu Dema Energy 11. Pevňák, hliníkový rám na 20 divinách, kolesách. Čo sa týka zloženia, máme tu sadu Deore 5100 1151, prevodník 34 zubový, kluky FSAčkové, kolesa Michelin 29 2,1, rávky VTBčkové, takže celkom do pohody. Odprúžená vidla Rockshot Judy 100 mm, uzamykanie na riaditkách, funguje celkom spoľahlivo. Ako som povedal, rám hliníkový, kvalita taká štandardná, tie zvary dosť divoké, sedlo celé Itália a zvyšok komponentov je od XMD. Ešte som nespomenul brzdy, to sú základné hydraulické MT200 od Shimana, takže taký úplný základ. Čo sa týka cenovky, momentálne 24.3.2025 sa na slovenských e-shopoch predáva za nejakú cenovku od 650 €. Čiže základný horák na leto za málo peňazí, 650 €. Pre niekoho to môže byť nepríjemné, ale čo sa týka údržby, tento Bowden na spodnej trúbke vedený. Možno opticky to nevyzerá úplne ideálne, ale čo sa týka údržby, tak by to mohlo byť v poriadku. Tuto vidíme, hej, tento otvor nezaslepený, no. Čiže šetrilo sa asi, kde sa dalo. Tu takisto. Váhu úprimne neviem, vážiť som ho nevážil, ale typujem niekde od 13 do 14 kg. Takže takto v skrátke, no. Kto chce lacný pevňák, podporiť slovenskú značku, ktorá síce sa už nevyrába, respektíve dopredávajú sa skladové zásoby, lebo sa spojili s MTB Bikerom, tak Dema Energy celkom do pohody. Modelové číslo 11 v takejto peknej army zelenej. Predáva sa aj v striebornom, takom hliníkovom prevedení, dá sa povedať. Takže tak, skrátke.